Čaute ľudia, dneska to máme Brawl Stars. Dneska by som chcel dať 500 trofejí. Na to budeme ukázať. Bude 6500. Čiže ideme na to. Dal som si Rika a Duo, lebo mám na tie dve veci quest. Že ja som už dosť dlho nehral Brawl Stars, že pri mne. Tak. Jeden mesiac. Za jeden týždeň. Tak to bude jeden týždeň, no. No, takže ideme na to. Potom ešte ideme. Možno, že dám. Ani zakladaním. Okay. Shit. Okay. Dali mi to. Ešte som zomrel. Mám emote. Vyhľadám, to vyhľadáme. Okay. Je tam, je to jeden, že pôjde proti nám Jessie. A ešte niekto. No ukáž. Nie sa tam to. Som to si povedal. Wow, okay, let's go. Prvý win za nami. Ideme ešte raz. Budeme proste furt dávať len play again. Ja som dal 200 krát win duo a 89 krát solo, lebo ja neviem prečo, ale mám furt iba na duo questy, na solo. Som za to, čo furt hrám, dobre, som mal iba tak 20 krát duo a či 20 krát solo a tak 100 krát minimálne duo. Čiže ideme. Oj, mi zabil možno. Tomoša, ty ma nedáš. Si nemyslíš, Frank, že ma dáš. To není pravda, okej? Jak si myslel? Neviem, jak si myslel. Jak si myslel, že ma dá. Hovorím, že nemôže snívať. Okej? To som teraz zabil. Ja som to nevšimol, my sme dva na Rikovi a všimte si. Spike. Pod Spike musíme dať. To je všetko. Dať Spike. Prepáčte, trošku som chorý, čiže... Ale Rika je dosť dobrý podľa mňa. Okej, môj teammate je back. Bang. Audi banana. Snívať v odpočinku. No. Snívaj. Že ty mňa zabiješ. Snívaj ďalej. Tak bojím, to vôbec nebojím. To ale ja sa len práve že bojím. Tak zaujímavé to. Hej. K.O. sme dali im. Iba ďalších dvakrát vyhrajem s Rikom. Ale musím dať exit? Prečo? Epic. Ty mohol byť nejaký skin of Valora, ale to má napríklad máš, takže poď. A Max. Dobrý tým, dá sa. Ok, poďme ešte raz. Ok, ideme.
Potem. Enrico. Morale procede nehra. Może tak zajeblíka, nevím. Ok, tak to hned zomre, ne. 5. miesto. -1, sakra. No nič. Neba. Stáva sa. No potem sobie. Auto! Skap. Podjedź. Okej, showdown. Ja teraz nie wiem, co to była. Teraz mi to úplně jedyny. Mam o jedną rzecz wygrać. Okej, to było úplně easy teraz. Tu máme první quest, ještě 2 viny a je to v pohodičke, 2 viny a potom chceme si jeden startov a potom ještě ten, co dostaneme za výhru. Za každou výhru. Oj, vedla se máma bratra, kokosa. Oj. Neviem, čo to ja mám povedať. Ano, najdete seriál Hero Academia, ale končilo to seriál. No, čo, mekanika. Podkalitka. Oj. Teraz kamo vážne, oj. Kamo vážne bojí. Oj. To bolo to ubusku, kamo. Má to. Oj. Kamo to ani neviem, ako som mu dal ten kill. Ok, teraz ideme. Neviem, že tam je. A viděl jsem ho. Tu je. A máš tu bratra, víš? Oj. To nie, že to bude trvať. Uj. Poslední vím, to musím dát. Pojď. Verte mi ľudia, ale ja to musím dať teraz. Posledný víc s Rikom. No tak poď. Ok, ideme. Uj. Vynuša, jebana. Ja prepáčte, že som dala nadávku, bože. To mám nervy, keď ma zabijú, lebo ma zabijú. Podľa mňa aj cheatovanie ma občas zabijú. Ok, poď, Mr. Pink. Kamo, ne, kamo, neskap, prosím, kamo, neskap. To môj darček, kamo, na Vianoce, neskap.
Patrzę, że to niebieska, to i aplikacja takie madełki. O, tu mam na kierowcę. To mam na YouTube ładnie. Nie. Bakio. Dobry, Roberto. Podobnie Stewart. On tam jeszcze czeka, to też jest taki idiot. A teraz Bang, El Primo spawnie, Neger. Dobra, pod El Primo. To było teraz easy. Raz to było omega. Czyli teraz damy exit. Boom! Nie stary to ma być, ja jeszcze jedno minuta. Jest 10 gemów. To jaka wychodzi teraz, a potem nie będę ile czekać. Legendary Stardew i to blisko miski. Tak, wstawimy lepiej dalszą, że to uścinamy. Zaczynają rukę na samochodzie tam zupełnie. To nie wygrajcie się. Like and there.